Čo sa stalo vo svete 22. a 23. júna? Česká republika. Mestom Studénka sa prehnalo tornádo. Moravu a Česko zasiahli silné búrky sprevádzané silným vetrom. Srbsko. Krupobytie v Osečine a Valieve v okrese Kolubara. Ukrajina. Lvov kvôli dažďu zaplavilo, miestami padali veľké krúpy. Fínsko. Vodná smršť a dvojitá dúha na jazere Sikiervi. Veľké krúpobytie vo viacerých oblastiach Bosny a Hercegoviny. Traja ľudia sú nezvestní po zosuve bahna vo švajčiarskom Lostale. Rusko. Tornádo a krúpobytie v Omsku. Tornádo v obci Parfenovka, región Samara. V Ufe silný lejak zaplavil letisko. Zemetrasenie o sile 5,3 stupňa na území Kamčatky. Okres Dombarovský v regióne Orenburg bojuje s inváziou kobyliek. Obrovské tornádo v Baškirsku. V Čelabinskej oblasti priniesla supercela obrovské krúpobytie. Extrémne horúčavy v Kuvajte. Čína. Veľká povodeň v dôsledku silných dažďov v okrese Taoyuan v provincii Hunan. Situácia po búrke v Chiaotiang, provincia Jiangxi, USA. Silné záplavy spôsobené prívalovými dažďami v Rock Valley v Iowe. Tornádo vo Wisconsine. Silné zemetrasenie o sile 6,2 stupňa zasiahlo sever Venezuely. Mexiko. Zemetrasenie o sile 5,2 stupňa neďaleko Acapulca. Blesková povodeň v Guadalajare. Klimatická kríza nás stále viac ovplyvňuje. Ak nebudeme konať, prídeme o budúcnosť a o všetko, na čom nám záleží. Preto musíme podporiť vznik Medzinárodného vedeckého centra, kde najlepšie mozgy sveta budú mať prostriedky na vývoj riešení proti klimatickým zmenám. Jedine tak môžeme odstrániť tento problém a zachrániť našu planétu pre ďalšie generácie. Je to veľká výzva, ale musíme to zvládnuť.